Yo voy a tirar tu representación, ¿ok? Na oko reprezentácie hovorím to, že to ide dopredu. No, ty... Ja chýba! Budem na YouTube? Aha. Dobre, natočím. To je hokejový reprezentant. A pôjde do NHL. Šachy. Tak hokej... Toto je šachista. Najlepší šachista na Slovensku. Toto je bubenička taká. A toto je Jaťo basgitarista. A to čau, si je budem na YouTube, dajte odber názov Martin Fehervári klavír a je jeho rodina a dajte odber a dajte mi like. Lajky do mne a nie jemu. Ďakujem. Čak ty ani nemáš YouTube-ový kanál, pióny! Slovo zdar. Nejde mi to. Čo? Nejde mi to. To čo dávajú? Či zasvietime do ucha, či máš čisté. No. On mi robí zlé, zavrite ho do vezenia. Zlý, zlý Maťo. Zlý. Toto je jeho segra. A toto je jeho bratranec, ktorý je bohužiaľ retard. A bude to aj na YouTube? Bude to aj na YouTube? A bude to aj na YouTube? A bude to aj na YouTube? Áno, áno, i YouTube. Dobre, Jakub, ale už to tam nepôjde, to moc dlhé, ja sa tam ďakujem. Pôjde! Ale to dlho trvať. Dobre, to bude dokončí. Povedz dovidenia! Dovidenia.